Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú jednotku, kde sa budeme baviť o rodovej zhode. Najskôr si dáme sprievodcu. Slová, ktoré popisujú podstatné meno, sa prispôsobujú rodu tohto podstatného mena. Napríklad un niño mexicano. Mexický chlapec, koncovka o. Un niño mexicano. El niño americano. Americký chlapec. El niño americano. Una niña mexicana. Mexické dievča. Nejaké mexické dievča. La niña americana. Tá, alebo to. To americké dievča. A koniec tejto krátkej lekcie. Tohto sprievodcu.